strašne sa teším, lebo máme to šťastie, že nám do rodiny pribúdajú noví členovia. No nie len do rodiny, ale aj medzi kamarátmi. Takže je zase v kurze otázka, kedy mám bábätku začať umývať zuby a kedy s ním mám ísť prvýkrát k zubárovi a proste všetko, čím som si nie tak dávno prešla na vlastnej koži. Toto je téma, ktorú paradoxne v ambulancii neriešim až tak často, lebo rodičia ku mne prichádzajú s deťmi až vo vyššom veku. Takže poďme na to. Priniesli sme si domov čerstvo narodené dieťa. Najväčší dar a poklad, aký sme si len mohli želať, len nám k nemu zabudli dať návod na použitie. Dieťa je taký obrovský komplex radosti, ale aj starostí. Ako mama by som sa tu najradšej rozkecala o všetkom možnom, ale to by som tu mala 5-ročný vlog o všetkom, čím sme si prešli, čo všetko zažívame, čo všetko sme si museli vybaviť, aký sme mali problémy, ale vráťme sa k umývaniu zubov. Ako si pozorný rodič istotne všimol, bábätko predsa nemá žiadne zuby, ale má pusinku a v nej malinké ďasienka a z nich jedného dňa vyrastú zúbky a o tie sa už veru bude potrebné starať. Takže umývanie ako také má skôr výchovný charakter. Účelom je to, aby sme si uľahčili prácu na neskôr, keď už bude treba zúbky naozaj umývať. Za seba môžem povedať, že až taký veľký efekt to nemalo. Ale kto vie, čo by bolo, keby sme nič nerobili. Účelom je u nášho bambína vypestovať zvyk, aby pochopilo, že po jedle ideme skrátka z nejakého dôvodu do úst. Zoberiem jemnú navlhčenú handričku alebo takýto prstík s jemnými výbežkami a po napapaní mu vytriem pusinku a pomasírujem ďasienka. Má to aj svoj funkčný význam, pretože už od prvého dňa sa v ústach novorodenca hromadí mliečny cukor laktóza, ktorá ak sa neodstraňuje, tak vyživuje bacily v pusine. OK, a je to tu, prvý zúbček je vonku, ale žiadna panika. Ako prežiť obdobie prerezávania zúbkov si povieme v inom videu. Teraz si vezmeme takúto maličkú single kevku alebo inú jemnú kevku a umývame. Nepotrvá to dlho, je to predsa iba jeden malý zúbok, taký maličký otvárač na konzervy, ktorý rád správny moment zahryzne do vášho prsta. Toto veru môjmu maličkému Viktorovi robievalo veľkú radosť. Moje prsty to prežili. A tak ako vyšiel von prvý zúbok, čo chvíľa sa objavil druhý, tretí a tak ďalej. Dokiaľ v puse nevyrastie hradba zúbkov, teda približne do prvého roka nepotrebujem zubnú pastu a rozhodne v ústach nešermujem s najmodernejšou Ultra Super Smart sonickou kevkou. Pekne, pomaly a poctivo očistím všetky plôžky zúbkov a prebehnem aj ďasienka. O tom, v akej polohe mám dieťa, nájdete na kanáli separátne video, tak nezabudnite na like a odber. Dík! Od prvého roka to už začína byť zložitejšie a to je doba, kedy je fajn prvýkrát navštíviť zubára. Dieťa by ešte nemalo mať traumatický zážitok so zúbkami, vieme si tak začať budovať pekný vzťah a venovať sa hlavne prevencii. Prvý rok totiž preletí ako voda, lepšie povedané ako voda tečúca rýchlou dravou riekou. Užite si tento čas, aj keď sa to občas dá byť také, že toto sa predsa nedá prežiť. Dojčenský vek to je ako lúsnuť prstami a čo chvíľa na to tu máme prvé zúbky. Budujte si ten správny vzťah k umývaniu zúbkov čo najskôr. Je dôležité, aby umývanie bola príjemná rodinná aktivita a nie nutné zlo. Prcej sa z toho jednoducho musí tešiť. Nechajte ho vybrať si vlastnú kevku s obľúbenou farbou alebo motívom. Pustite mu rozprávku alebo pesničku, ktorá ho pri umývaní rozptýli. Umývajte si zúbky spoločne. Pre dieťa ste super hrdí na jeho vzor a preto vás rado vo všetkom kopíruje. Kľudne nechajte dieťa, aby vám umylo zúbky, aby videlo, že je to normálna vec, že mu zúbky umývate práve vy. Hlavne nezabudnite, zúbky umývame poriadne a pravidelne. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.